Ahojte, som Veronika z Lau.sk a verím, že sa už poznáme. Vznikli sme úplnou náhodou, vlastne nečakane, ale s obrovskou láskou. Počas covidu sme boli nútení nosiť rúška a moja pleť sa začala dramaticky zhoršovať. Vtedy som začala hľadať nejaké riešenie a objavila som hodváb. Poprosila som moju maminku, nech mi ušije hodvábnu obliečku, na ktorej som začala spávať. Mojej pleti to veľmi pomohlo a chceli túto hodvábnu obliečku aj všetky moje známe. A vtedy vznikol taký nápad, že čo keby sme tento hodváb začali predávať. Nech sú všetky ženy krásne, nech je pre nich dostupnejšia táto možnosť mať krásnu pleť a krásne vlasy. A takto vznikla značka Lau. Po 3 rokoch fungovania sme sa rozhodli túto značku zaregistrovať, aby sme mohli ďalej fungovať pod označením Lau.sk. Avšak tu sa to trošku skomplikovalo. Našu žiadosť napadla firma, ktorá si registruje 10 000 rôznych značiek na to, aby ich mohla ďalej súdiť a mala z toho nejaké peniaze. A to sa stalo aj nám. My sme si chceli zaregistrovať Lau, ale oni už túto značku mali zaregistrovanú a tým pádom nás mohli napadnúť. Ich požiadavka bola, aby sme pod touto značkou ďalej nepodnikali a tým pádom sme nútení rebrandovať, pretože sme malá rodinná značka, u nás nie sú financie na to, aby sme mohli sa s nimi byť s nejakými právnikmi. Na našom webe aktuálne prebiehajú zľavy, aby sme vedeli preklenúť toto náročné obdobie a vypredať náš sklad. Tak verím, že si tam určite niečo vyberiete a pomôžete nám. Ďakujeme. Hoci mená Lau sa musíme vzdať, ale všetko ostatné ostáva rovnaké. Kvalita a tá láska, s ktorou sme tieto výrobky predávali. Ďakujeme, že stojíte pri nás v tomto náročnom období a veríme, že to spolu zvládneme.